odpoveď pre všetkých, ktorí sa ma non-stop dookola pýtajú, že ako zarábam tie peniaze bez toho, aby som chodila do zamestnania. Mám 21 rokov, odišla som z vysokej školy, pretože som pochopila, že ak chceš byť úspešný, tak škola ťa nikde naučí byť úspešným. Prečo škola neučia, ako byť bohatým? Prečo vás profesori neučia to, ako viete investovať peniaze, ako viete zhodnotiť tie peniaze, kde viete investovať tie peniaze, ale učia vás, ako byť dobrým zamestnancom. V škole vás učia, ako nerobiť chyby. V škole vás učia bať sa. Však ja som sa bála na každú jednu písomku, na ktorú som išla, a ľudia reálne boli frustrovaní z tej školy. Škola vás učia sa báť, ako byť dobrým zamestnancom. Ak chceš byť dobrým online podnikateľom, ak chceš vedieť, kde investovať peniaze, ako reálne vytvoriť z peniazy viacej peniazy, ako naučiť peniaze pracovať za teba, to ťa v škole nenaučia. Bola som 8 mesiacov na vysokej škole a viem to porovnať. To znamená, chceš byť milionár, ak nechceš byť doktor, tak hľadať informácie a začni hľadať ľudí, ktorí ťa to vedia naučiť. To znamená, ten profesor, ak zarobí 1000 eur mesačne a ty chceš zarábať 15 000 eur mesačne, tak sa nebudeš logicky pýtať profesora, ako môžeš zarobiť 15 000, lebo on sám nevie. A začne sa pýtať ľudí, ktorí reálne tých 15 000 zarábajú. Ja som sa začala pýtať, preto mám dneska 21 rokov, som slobodný človek a viem, ako sa tie peniaze dajú zarobiť a reálne zaučím od milionárov. To chceš vedieť viac o tom, akému biznisu sa venujem, čo robím, ako zarábam peniaze, reálne že zo vzduchu. Nemám zamestnanie, nemám šéfa, nemám brigádu, nemám nič. Toto video online a ja ti píšem správu, poslám ti 15-minútové video na to, aby si všetko videl, pochopil a aby si sa vedel sám rozhodnúť, či chceš začať, alebo si chceš popri vysokej škole budovať tento príjem, popri zamestnaní, alebo nemáš ani jedno z toho, ak chceš, proste začneš to robiť. Komentujem toto video, ja ti posielam správu, posielam ti video a posielam ti viac info.